Viete, pod akou prezývkou je známy Matej Cifra? Sajfa. Ako vyzerá Sajfa? Sajfa? No ako chlap nič moc, teda ja neviem, aký vám sa páčia chlapi, ale ako oné. No ale tak dobre, no nemá nič mužné, nič chlapské. Viem, že behá maratón, hej, je to blondiak, má také dajak, ja neviem, ako chlap teda nič, ne, ako chlap, nemusím. Moderátor je dobrý, áno, to je super, to ako nič, je ukecaný, je dobre, ide mu tá oná papulka, jak sa hovorí, ale ako chlap, o ničom. Keby mal mať, aby bol mužný. Tak chlap má byť chlap, zarastený troška, hej, má vyzerať jak chlap a proste chlap z chlapa musí vyžarovať nejaký ten mužský sexepíl. Ako nech sa na mňa Sajfa nehnevá, ale z neho ten sexepíl dejak veľmi nevyžaruje, no ako nie, dobre, má svoje prednosti iné, každý máme svoje prednosti, áno, nikto není dokonalý, takisto to je nie nadarmo, no ale ako Sajfa, ako chlap, no nie, tam že to bolo napol, najprv to malo byť niečo iné a potom z toho bol Sajfa, no. Čo je dosť možné, lebo tvoj otec je polymerný fyzik a chemik. No. Čiže mohol si byť polyuretán. Je to možné, ale som rád, aký som a som rád, že má muž, ktorý je ovešaný asi 300 náušnicami, bude rozprávať o sexepile, hej?